Travertín. Travertín Magnat Style je jemnozrnná minerálna omietka vyrobená na báze vápenného spojiva dostupná v sypkej podobe. Vďaka zodpovedajúcej aplikácii dokonale imituje prírodný travertín s jeho charakteristickými vrypmi a úbytkami hmoty. Farebný odtieň a dekoratívny efekt vzniká natrením získanej štruktúry rustikálnym lakom Magnat Style. Odporúča sa pre bytové interiéry a interiéry stavieb verejného úžitku. Výborne vyniká na architektonických detailoch, ako sú krby, stĺpy. K vykonaniu náteru sú potrebné nasledovné výrobky. Základná farba. Optimálne pripravuje podklad pod travertín. Travertín. Jemná minerálna omietka dodávajúca povrchu vzhľad prírodného kameňa. Farbiaci pigment. Koncentrát pre farbenie výrobkov Magnat Style. Rustikálny lak. Matný akrylátový lak pre povrchové farbenie a zabezpečenie náteru z travertínu. Oceľová špachtľa. Príprava podkladu. Prvým krokom pred začatím prác je zhodnotenie stavu podkladu a jeho vhodná príprava. Podklad pod travertín Magnat Style musí byť súdržný, rovný a hladký, pevný, suchý, zbavený prachu, zvyškov lepu, olejov, mastnoty a nečistôt. Nezávisle od druhu podkladu je treba pred nanesením prvej vrstvy travertínu opatriť povrch jednou vrstvou základnej farby Magnat Style. Táto farba obsahuje veľmi jemný kremičitý piesok, ktorý zabezpečí dobrú priľnavosť neskôr nanášaných dekoratívnych vrstiev. Farba sa nanáša valčekom alebo štetcom a necháva zaschnúť po dobu asi 2 hodín. Príprava výrobku. Suchá omietka sa mieša mechanicky, zalievajúc vodou v množstve asi 0,4 litra na kilogram hmoty. S ohľadom na tvar obalu sa pre docielenie dôkladného rozmiešania odporúča použiť stredne veľké miešadlo. Omietku zmiešanú s vodou treba ponechať 30 minút v uzavretom obale a pred začatím práce znova vymiešať. Správna pracovná hustota je vtedy, ak sa omietka samovoľne nezosúva z oceľovej špachtle. Nanášanie prvej vrstvy. Správne pripravená omietka sa nanáša špachtľou z nehrdzavejúcej ocele. Prvá vrstva sa aplikuje hladko na hrúbku zrna. Vyrovnáva sa takým spôsobom, aby sa nevytvárali zhrubnutia. Takto nanesená vrstva by mala schnúť asi 12 hodín. Nanášanie druhej vrstvy. Pred pristúpením k nanášaniu druhej vrstvy treba celú plochu zvlhčiť vodou pomocou valčeka. Toto obmedzí nasiakavosť podkladu a umožní získanie rovného a hladkého náteru, najmä pri nanášaní omietky na väčšie plochy. Pred nanášaním druhej vrstvy je potrebné omietku ešte raz rozmiešať. Druhá vrstva sa nanáša podobne ako prvá. Následne sa celá plocha jemne vyhladí. Formovanie vzoru. Po niekoľkých minútach po nanesení druhej vrstvy sa pristupuje k formovaniu vzoru charakteristického pre travertín. Špachtľu treba držať pod uhlom 90 stupňov a vyškrabávať z omietky nepravidelné vrypy a úbytky hmoty v omietke. Úseky omietky s vytvoreným vzorom treba vyhladiť oceľovou špachtľou. Takto upravený povrch sa necháva zaschnúť asi 12 hodín. Lakovanie povrchu. Pre obmedzenie nasiakavosti vzniknutej štruktúry sa celá plocha zabezpečí bezfarebným rustikálnym lakom Magnat Style, čo neskôr umožňuje rovnomerné farbenie náteru bez škvrn a zatečených šmúch. Nalakovaný povrch sa necháva zaschnúť asi 4 hodiny. Farbenie laku a povrchu náteru. V závislosti od zvoleného farebného odtieňa sa do rustikálneho laku Magnat Style pridáva zodpovedajúce množstvo farbiaceho pigmentu.
Takto natónovaný výrobok sa nanáša húbkou, jemne vtierajúc hodne so smerom vzniknutých vripov. Treba dbať na to, aby nevznikali šmuhy zo stekajúceho laku. Prípadný prebytok laku treba odstrániť druhou húbkou navlhčenou vo vode. V práci sa pokračuje týmto spôsobom, farbiac postupne všetky úseky steny. Doba schnutia laku je približne 1 hodina. Po 3 dňoch je náter odolný voči umývaniu a oteru na mokro.